Ahojte, volám sa Dušan a toto je moja cestovateľská propaganda. Ukážem vám, ako si objednať jedlo, keď sa vám nechce ísť do obchodu. Food, welcome Dušan. Are you hungry? Áno, áno som. A tu kliknem. Máme nejakú ponuku jedál. Pozrieme si pizzu. Len nevidím tu objem. To je dôležité. Dám si asi špeciálnu. Alebo grécku. Vybral som si grécku pizzu. Stlačíme continue. Continue, hej. Cena 7 eur. A teraz si tu môžem vybrať. Adresu tu už mám zadanú, lebo to je môj účet. Môžem si vybrať spôsob platby. Dám, že cash. A odošleme objednávku. No a za 40 minút tu mám pizzu pripravenú. Where man has no part. Between dearth and sun. Between worm and woeful star. Dnes som si vyskúšal pump track alebo urampu na rozbúrenom mori. Bola to paráda. Thank you.
The next day. Dobré ráno, už som presťahovaný, mám celý víkend voľno, dnes sa chystám na ostrov. Aký ostrov to bude, to vám poviem neskôr. Keď chcem ísť k susedom na návštevu, tak musím prejsť. Tam dole. Musím prejsť. Takto. Zabočím doľava. Prejdem s uličkou. A som tu. Ale na tento problém som našiel dve skrátky. Jednu tzv. Aladinovsku. A to skokom odtiaľ tu. A druhú tzv. Prince of Perziosku cez tento múrik na tieto schody a som tam. Prince of Perziuska skrátka. Názov ostrovu sa volá Agistri. To je veľmi pekné počasie, takže vydrží celý deň takto. Až sa nazýva Aponízos. Mať takú loďku Nebaví ma plávať iba s jednou rukou.
sme... Dušan! Jaj? Ale Dušan ma na kameru je, keď budem zomierať. Poď. Čaká nás tam ten ostrov. Hlavne aby loď nešla. Už teraz, alebo až polovici tam. A to dáš? Že budeš blízko. A už sme v polke skoro, nie? Dúfam. Nie sme v polke, kamo, čo si? No. Ale loď nevidieť, takže je dobré. Už určite. Ja už nevládem, kurva. A potom ešte naspäť. Ja už nemám ešte ani zťažku. Nemám ešte ani zťažku. Čo keď zachytíš to v tejto skaly, tak to budeš mať ako po schodoch. Kamo, čo sa stane, keď ťa pichne morský ješko? Nič sa nestane, ale potáže sa. Ale vážne, stalo sa mi to. Tak môžeš si mi to vybrala, je nič. No, to dobre, no. Kamo, tu je pár. Nemaj peniaze. Prečo som nezobral kartu? Petr si, že si v inej tu. Keď utekal pred banditmi. Ale vážne, v polke mi už nebolo všetko. Čtvrtke mi už nebolo všetko. Ale však pomaličky hlavne. Tak to bolo, tak to bude problém. Nesmieš sa ponáhľať, iba si pohľadať. Užívať si to. Dobre. Aj to dobré, ono dojebané. Počkaj, idem si aj ruku, si pôjde. Počkajte, aj. Predstav si, že si ten pavúči muž. Poďme sa. Než mi kaj ušla. Kto ten?
patrá, lebo toto sú islesy, takzvané. Poďte všetci sem. Si, a je tam aj zvuk? Je, je. Zvládli sme to. Sme tu, kde sme nemali byť. No nedá sa tam ísť. A je vidieť, a nedá sa ísť. Tamino, si rád, že? Ideme. Hej. Poďme. Mene Otca i Syna i Ducha, neverí sa v cirkev, ale to mene zaujíma. Vidíš, to znamená niečo zlé asi. Nemajú tu nejakú svetenú vodu? Majú tu. Tam môžu ísť na lúži. Nečistá. Wow, akože toto je... Výhľad. Celkom pohode. Kokšo. Češi v Tatrách. Ešte naspäť. Zatiaľ iba tu sme, ja ešte nevidím na druhú stranu. A my sme tam, no. Na ľavo, že? Hej. Už sme tam. Ja rozmyslám, že... Zajtra budeme. A prekvapenie. Ideme menej plávať. OK. Súhlasím. Počkaj, pustia nás cez bránu, alebo tam je... Aha. To asi nejako obtečáme. Ideš na juh, na juh. Predstav si to zlaté pivo. Pozrite, ako tá loď ide. Ide rovno tak, že sa s ňou stretneme v tom bode, nie? Pozri, vidíš to? A ona možno už zaparkuje tu. Ako sa blíži? Zober ich. Idú plávy pozerať. Deň sa zakončil tak, že sme si po niektorí nestihli kúpiť lístok na poslednú loď. Ostali sme spať na betóne v prístave. Toto je záver druhej časti cestovateľskej propagandy. Ahojte.